Ahojte kamaráti, dneska máme litrový 81 kW trojvalec od Volkswagenu a dlhšie som už nemal tento motor a opäť ma prekvapuje, akú má dynamiku. Mám 2000 otáčok, 5 zaradenú, pridám plyn, normálne to jemne zatlačí do sedačky a ide to. Čiže fakt, že celkom slušný motor. Ako ja ho mám veľmi rád, je aj veľmi spoľahlivý, ale tá dynamika ma vždy prekvapí, že sú nejaké predsudky krčmové voči tomu motoru. Aj v Octaviách ten motor vládze veľmi slušne. Ale toto ma prekvapuje, že aj na 5 pri 2000 pridám. Trošku sa nafúkne turbo a ide to. Takže super motor. Auto bude zvlášť video, ako dopadlo na preverení. Hľadáme pre klienta prvé auto. Takže sa máte na čo tešiť. Zatiaľ čaute.